Čo to pre teba znamená predtým? Tak je to super pocit, to bol vlastne asi cieľ. Myslím, že sme prvú tretinu začali moc dobre, ale potom sme zobrali na seba zodpovednosť a hrali sme lepšie a myslím, že zaslúžená výhra. Takisto ste prvý tým, ktorý v inaugurálnej sezóne dosiahol vyše 100 bodov. Trvalo vám to iba 167 dní, druhý najbližší tým 6 rokov. Znamená to niečo? Je to niečo, o čom sa rozprávate v kabine? Nemyslíme na to moc, samozrejme tieto štatistiky sú veľmi všetky pekné, takže určite to poteší, ale nemyslím si, že sme sa o tom nejak rozprávali. Znamenal tento zápas aj niečo viac tým, že Colorado je potenciálny súper v prvom kole? Chceli sme hrať dobrý hokej, myslím, že to je úplne jedno proti komu. Myslím, že to je naozaj jedno, kto príde, proste chceme vyhrávať každý zápas. Dobre, ďakujem.